Tak príď, Duchu Svätý, a naplň ma Tvojim duchom. Panna Mária, nepoškodená počatá, vyprosme milosti, aby som skutočne ohlasoval Tvojho Syna, Ježiša Krista, jeho slovo. Kráľu nebeský, utešiteľu duchu pravdy, ktorý si všade všetko naplňuješ, poklad dobra a darca života. Príď a prebývaj v nás, oči z nás od každej poškorny a spas dobrotivý naše duše. Zdravá Mária, milosti plná, Pán. Svätá Mária, Matka Božia, za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Pane Ježišu Kriste, Syn Otca, došli teraz na zem svojho ducha. Daj, nech Duch Svätý prebýva v srdciach všetkých národov, aby boli uchránení od skazy, nešťastia a vojny. Kiež by Matka všetkých národov, preblahoslavená Panna Mária, bola našou orodovnicou. Amen. Sláva Otcu i Synu, Svätému Duchu, i teraz vždycky na veky vekov. Amen. Dnes, keď som vychádzal z ubytovacích priestorov, tak som prišiel za vrátnikom a hovorím mu, že prosím vás, neodchádzajte nikde na žiadnu obchôdzku. On hovorí, prečo? No lebo včera ste odišli a ja som tam čakal 10 minút a skoro som zmeškal svoje prednášanie. Tak povedal, že preto som aj tak presne, však aj včera to nakoniec vyšlo, že som stihol, ale priznám sa, si hovorím, že no Duchu Svätý, no ako ja dám teraz všetkým v hale vedieť, že som zatvorený na ubytovni? No a Duch Svätý to vyriešil. Prečo to Duch Svätý vyriešil? Pretože ja som mal taký strach, že hej, no ale už poznáme tú odpoveď na naše strachy. Poznáme? Zrobíme si opakovanie? Tak. Anjel hovorí Márii, neboj sa. To, čo hovorí anjel Márii, neboj sa, hovorí aj tebe. Problém je ale v čom? Že Boh nás povzbudzuje, hovorí nám, že je s nami, ako Pán s tebou, že nám dáva milosti, že nás neopúšťa. Dokonca nám hovorí, neboj sa, dieťa moje drahé. Neboj sa, môj syn, neboj sa, moja dcéra. Ty si môj milovaný syn, ty si moja milovaná dcéra. Ale akí sme my ľudia? Čo môže urobiť zlý? Zlý nám naháňa strach. Strach je, duch strachu je ten, ktorý sa snaží nám zobrať dôveru voči Bohu. Priznám sa, že v poslednom čase, keď sa modlím, ja robím modlitby za oslobodenie a za uzdravenie, tak ten duch strachu je prítomný asi skoro v každom človeku. A ja mnohokrát v určitých momentoch svojho života prežívam strach. A to je také zvláštne, že Boh hovorí Márii, neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Ale predsa, a napriek tomu, že Pán nás takto posilňuje a pozbudzuje, čo sa deje? No deje sa asi to, že, ako som už povedal, že zlý nám chce odobrať túto dôveru voči Bohu. A teda nás chce usmerniť na niečo iné, aby sme začali my dôverovať sebe samým, alebo aby sme začali dôverovať ľuďom. Áno,
Boh chce, aby som aj ja sa pričinil k tomu, aby som bol skutočne silný v Bohu, ale na prvom mieste musí byť Boh. Boh ma stvoril ako múdreho človeka, dal mi rozum, dal mi dary Svätého Ducha, ale na prvom mieste musí byť Boh. A teda máme rôzne pochybnosti v našom živote. Neboj sa. Toto je jedno z veľkých a hlavných posolstiev. Neboj sa a predsa, tak ako ty, tak aj Panna Mária rastie v tejto viere. A hneď po týchto slovách, kedy zvestuje, čo sa vlastne stane, ona sa ho pýta s takouto otázkou, no ale ako sa to stane? Keď som sa modlil aj včera, aj predčerom za mnohých z vás, tak mnohí z vás ste sa ma pýtali, no ale ako sa to stane? A ja som vám povedal jednu jedinú vec. Ja nemám inú odpoveď ako odpoveď Božieho slova. Ako sa to stane, že môj muž zmení život? Že Boh vstúpi do jeho života? Že v mojej rodine sa začnú diať Božie veci? Ty máš strach. Boh ti hovorí, neboj sa, ale predsa máš strach. A na túto otázku, ako sa to stane, ako sa to vyrieši, môžem povedať len jednu jedinú vec. Že Duch Svätý vstúpi do tejto situácie. Duch Svätý vstúpi do tejto situácie tvojho života. Duch Svätý vstúpi keď budeš ho vzývať. Včera sa mi veľmi krásne páčilo, ako otec Vadakel podal takú krásnu vetu, že stačí krátka, jednoduchá modlitba. Príď Duchu Svätý. Príď Duchu Svätý. Snažil som sa to zapamätať po anglicky, ale radšej vám to nepoviem. Lebo ja neviem anglicky a som zvedavý, jak to v tej Kanade dopadne. No. Aleluja. A povedal, príď Duchu Svätý. Ty nemusíš nič iné robiť. Ty len vzývaj Svätého Ducha, aby vstúpil do tvojej rodiny. Ty len vzývaj Svätého Ducha, aby Duch Svätý naplnil tvojho manžela. Ty len vzývaj Svätého Ducha, aby Duch Svätý naplnil tvoju manželku. Ty len vzývaj Svätého Ducha, aby Duch Svätý naplnil tvoju farnosť, v ktorej žiješ. Včera tiež sa ma mnohí pýtali, že že prečo tu nie je toľko kňazov? A ja to viem. A ja sa tak spýtam, a modlili ste sa za to, aby tu bolo toľko kňazov, aby tu prišli kňazi? My vieme ich len poučovať veľakrát a kritizovať, ale modlil som sa za to, aby Duch Svätý naplnil môjho kňaza, mojej farnosti. A či každý deň ráno, keď staneš, prosíš Svätého Ducha, aby naplnil teba, aby naplnil tvojho manžela, tvoje deti, aby naplnil tvoju rodinu. A potom musíš ísť ďalej, lebo ak si to necháš pre seba, tak si egoista. A modlíš sa za to, aby Duch Svätý naplnil tvoju farnosť, tvojho kňaza. No ale nemôžeš to nechať pre seba, musíš ísť ďalej, tak ako sme si povedali, že a dostanete silu a dostanete moc a budete mi svedkami. A modlíš sa za to, aby Boh naplnil tvoje mesto. Aby Duch Svätý naplnil tvoje mesto. A modlíš sa za to, aby Boh naplnil, aby Duch Svätý vstúpil do tvojho kraja. Aby Duch Svätý naplnil svojim duchom celé Slovensko, celú Európu, celý svet. Neboj sa. Ako sa to stane? Modli sa krátku modlitbu k Duchu Svätému. Príď Duchu Svätý, vieni Sanctus Spiritu. Vieni. Príď. Obnov tvárnosť zeme, obnov moje srdce. A čo sa tam deje, to je také veľmi zvláštne, že keď voláme Svätého Ducha, aby nás naplnil, tak ako som to včera povedal, tá, ktorá prežila to naplnenie Duchom Svätým, je presvätá Bohorodička, Panna Mária. Príď Duchu Svätý na mocný príhovor nepoškodeného srdca Panny Márie, tvojej milovanej nevesty. Ak voláš Svätého Ducha, volaj a pros aj tú, ktorá má tú skúsenosť. Prosť
Matku Božiu, aby vstúpila do života tvojej rodiny. A to je to veľmi dôležité. To je to, o čom hovorí svätý Ludvík von Grignon a Jan Damascenský a svätý Alfons Liguori, zakladateľ otcov redemptoristov, z ktorej rehole pochádzam, lebo niektorí ste sa ma pýtali, Páter, a vy ste z akej rehole? Ja hovorím, no ja som z východného obradu, som redemptorista, ale som birituál, takže môžem slúžiť aj, mám od svätého Otca, pápeža rímskeho pápeža, Františka, mám povolenie slúžiť aj v západnom obrade, aj samozrejme vo východnom, mojom vlastnom. A milujem jeden aj druhý obrad. Možno by som sa chcel ešte naučiť nejaký iný obrad, sírsky, malabarský, aby som mohol ešte ísť niekde inde, do Indie. Hej. Včera som si tak hovoril, no Vadachel chodí tu z Indie k nám a my by sme mohli ísť do Indie, nie? A tak si hovorím, však neviem anglicky, však ani on nevie slovensky. No keď jeho prekladajú, prečo by mňa nemohli prekladať, nie? Tak. Viete, to je taká naša zasa nedôvera, že ako to bude, hej? A ja vám poviem pravdu, že čím viac sa blíži ten let do Kanady, ja mám tým väčšiu trému. A Boh mi povedal, že neboj sa, Mikuláš, ja som s tebou. Dostal si výzbroj, dostal si milosti. Ja čím ďalej, Pane, ale ako sa to stane? Jak ja sa tam postavím pred týmito ľuďmi? Veď ja viem len tie 4 vety po anglicky. A ešte neviem, či to viem správne. Duch Svätý ťa naplní. Duch Svätý na teba zostupí a moc najvyššieho ťa zatieni. A ty sa nemusíš báť. Ak pozveš do svojho života tú, ktorá má túto skúsenosť, presvetú Bohorodičku, začnú sa diať veľké veci. A toto, drahí bratia a sestry, je toto neskutočné a úžasné zasvetenie sa Panne Márii. Možno poviem odvážne slova, niekedy si tak hovorím, a asi by bolo lepšie, keby ma niektorí nenahrávali, hej. Lebo brat tu tak úžasne vedúci našej hudby chvál, lebo inakšie vás aj nemôžem nazvať, hudby chvál, lebo vy chválite Pána spevom. A ja, ktorý pochádzam z hudobníckej rodiny, včera sa ma pýtali moji známi, Páter Mikuláš, no a vieš hrať na nejaký nástroj? A ja hovorím, no hral som 3 roky na klavír, 1 ročík som opakoval, a potom ma vlastná moja mamka vyhodila. Všetci moji súrodenci skončili ľudovú školu umenia klavír. Všetci. Len ja nie. Lebo ja som nemal nervy na klavír. Však vidíte, jak skáčem. Ja musím výsť hore tu. Proste to mi zostalo. A potom moja mamka hovorí, no ale bo ocko ma samozrejme, no nebudem hovoriť, bo povedať, že ma týral, hej. Dostal som. A z môjho syna bude hudobník. A ty si hudobníčka, ja som hudobník, pretože otec dirigoval, učil hudbu, mamka učila klavír, ako som hovoril. A mamka hovorí, ja si svojho syna zničiť nedám. On bude maliar. A tak som skončil prvý aj druhý cyklus umeleckej školy. Maľovanie, skončil som s takú prácu, som robil oleomálibu, krajinkárstvo. Takže, a to bola asi aj moja posledná práca, akože milujem akože maľovať, ale nemám na to čas. Tak viete, čo robím? Zbieram obrazy. A keď som sa stal predstaveným kláštora, pred 6 rokmi, už som druhé volebné obdobie, teraz, chvála Pánu Bohu, už toho na budúci rok to už končí, takže znova budem misionár na plný úväzok, chcem tomu veriť. A proste dostal som ako jediný, mám v kláštore ešte jeden brat má, ale ako ja mám taký tzv. Apartmán, to znamená akože 2 izby.
Hej. Jedna taká príjmacia izba a druhá ako taká spálňa alebo taká pracovňa. A moji spolubratia mi hovoria, že vieš čo, otec Mikuláš, nemohli by sme si otvoriť múzeum v kláštore? Lebo keď prídeme k tebe, tak to je jak múzeum. Samé obrazy, ikony a rôzne sochy a tak ďalej. Ale vrátim sa k tomu, trošku som vás chcel aj tak rozosmiať, aj poviem pravdu, sa mi trošku lepia oči. Včera sme trošku išli neskôr spať. A teda, keď sa zasvetíme Panne Márii, tak prichádza veľká moc Svätého Ducha do nášho života. Veľká moc Svätého Ducha. Panna Mária vo Fatime prosila, aby sa Rusko zasvetilo jej nepoškodenému srdcu. Nehovorila nič o zverení, hovorila o zasvetení. Nebudem teraz robiť tú veľkú teológiu, ja som si tu zobral niekoľko papierov, ale ja proste nerad kážem s papierom, no, to je ten môj problém. Ja len stále používam, len Božie slovo mám v ruke a to, čo mi Duch Svätý povie. Ale zobral som si niekoľko papierov, aby som možno aspoň, lebo ja to neviem naspamäť, viete. Biskupy Portugalska zasvetili Portugalsko Panne Márii. Kvôli tomuto zasveteniu Portugalsko obišla druhá svetová vojna. Text ich modlitby bol: Pastieri vyvolení tvojim synom prichádzajú dnes ako oficiálni a posvetení predstavitelia svojich stát, aby slávnostne zasvetili portugalský ľud tvojmu nepoškodenému srdcu. Pápež Pius XII 31. októbra a 8. decembra v roku 1942 sám zasvedcuje nepoškodenému srdcu svet. Následkom toho je prisľúbené skrátenie druhej svetovej vojny. V teba a do tvojho nepoškodeného srdca v tejto ťažkej hodine ľudskej histórie vkladáme svoju nádej. Tebe sa zasvedcujeme. Nie len s celou svetovou cirkvou, ale s celým svetom. Áno, je dôležité zveriť sa pod ochranu Panny Márie. Ale nemôžeme zabudnúť, že to nestačí, že máme sa aj zasvetiť jej. Sám Svätý Otec Ján Pavol II pred 40 rokmi Pius XII zveril a zasvetil tvojmu nepoškodenému srdcu celý svet. A on hovorí: obnovujem zverenie a zasvetenie vykonané mojim predchodcom na Petrovom stolci. A preto Matka jednotlivcov i národov s láskou matky a služobníčky vezmi do náručia tento náš ľudský svet, ktorý ti zverujeme a zasvecujeme. Osobitným spôsobom ti zverujeme a zasvecujeme tie osoby a národy, ktoré majú osobitnú potrebu byť zverené a zasvetené. A 13. mája 1982, predtým som ešte zabudol povedať, že Pavol VI urobil to isté počas ceremonie uzavretia druhej sesie druhého Vatikánskeho koncilu. A 13. mája 1982 Svätý Otec Ján Pavol II v homílii, stále keď kážem, tak tu mám jeho relikvie, svätého Jána Pavla II. Veľkého, takže on je tu s nami teraz. A on v svojej homílii vysvetľuje, čo znamená zasvetiť sa nepoškodenému srdcu Panny Márie. Zasvetiť svet nepoškodenému srdcu Panny Márie znamená priblížiť sa prostredníctvom príhovoru matky k tomu istému prameňu života, ktorý vyprúdil na Golgote. Zasvetiť sa nepoškodenému srdcu Panny Márie znamená vrátiť sa pod kríž syna. Ba viac, chcem povedať, zasvetiť tento svet prebodnutému srdcu Spasiteľa a priniesť ho
k samotnému prameňu života. K samotnému prameňu vykúpenia. A tretiu vec, ktorú hovorí, zasvetiť sa Márii znamená dať si od nej pomoc obetovaní seba samých a ľudstva. Tomu, ktorý je svätý, nekonečne svätý, dať si od nej pomôcť, utekajúca k jej srdcu matky, otvorenom pod krížom, láske ku každému človekovi, voči celému svetu. Aby obetovala svet, človeka, ľudstvo a všetky národy tomu, ktorý je nekonečne svätý. A 25. marca 1984 pápež Ján Pavol II na námestí svätého Petra zasvecuje svet a po obede znovu v chráme svätého Petra pridáva sám od seba slova adresované Panne Márii. Illumina specialmente i popoli di cui tu aspetti la nostra consecrazione e il nostro affidamento. Trošku som ho aj napodobnil, že? Čo v preklade znamená osvieť zvlášť národy, ktorých zasvetenie a naše zverenie očakávaš. Drahí bratia a sestry, ja nie som teológ, ja som misionár, redemptorista, moralista, trošku, lebo milujem spovedať. Ja sa tým veciam veľmi nerozumiem. Ale vidím, čo sa dialo vo svete. Filipínsky biskupy zasvedcujú Filipíny nepoškodenému srdcu Panny Márie. 8. júna 2013. Urobilo sa o 10. hodine do poludnia veľké národné zasvetenie nepoškodenému srdcu Panny Márie. 16. júna 2013 episkopát Libanonu spolu s pápežským nunciom a všetkými katolíckymi patriarchami Blízkeho východu sa zhromaždili v Harise, v národnej svätyni Panny Márie v Libanone a slávnostne zasvetili Libanon. Prosíme ťa, o Matka, aby si od nás prijala toto zasvetenie Libanonu a Blízkeho východu tvojmu nepoškodenému srdcu. A 15. júla 2013 írsky biskupy zasvetili Írsko nepoškodenému srdcu Panny Márie. Pri tejto príležitosti hlavný kazateľ arcibiskup Eamon Martin vo svojej homílii povedal: biskupy Írska sa v júni spoločne uzniesli zasvetiť Írsko nepoškodenému srdcu Panny Márie. Libanonský patriarcha kardinál Jose zasvecuje. A čo robiť? Kto požiadal tohto kardinála Joseho, aby zasvetil jeho službu Panne Márii? No kto to urobil? Viete? Kto požiadal? No sám rímsky pápež, František. Polikarpov vo svojom úvode k 181. generálnemu stretnutiu biskupskej konferencie Portugalska potvrdil, že ho pápež František požiadal, či by mohol zasvetiť jeho pontifikát Fatimskej Panne Márii. Polikarpov povedal: pápež František ma dvakrát žiadal, či by som mohol zasvetiť svoju novú službu Panne Márii Fatimskej. A on to urobil. A 13. mája 2013 lisabonský patriarcha kardinál Jose Polikarpo zasvecuje pontifikát pápeža Františka. Sme pri tvojich nohách, biskupy Portugalska, spolu s týmto zástupom pútnikov na 96. výročie tvojho zjavenia pastierikom v tejto Chova de Iria, kvôli uskutočneniu túžby pápeža Františka, jasne prejavenej, zasvetiť ti, Fatimská panna, jeho službu rímskeho biskupa a univerzálneho pastiera. Preto zasvecujeme tebe, o Pani, ktorá si matkou cirkvi, službu nového pápeža.
pápež vyjadril spokojnosť týmto zasvetením. A mohol by som čítať a čítať a čítať. Ja sa naozaj tomu nerozumiem, ale poviem vám vlastnú skúsenosť. Moju skúsenosť. Ja cítim, a teraz som aj čítal o svetom otcovi Jánovi Pavlovi II., že keď si prečítal knihu od Ludvíka von Grignona, že zatúžil sa zasvetiť Panne Márii a zasvetil sa a povedal, totus tus, celý tvoj. A poviem vám pravdu, táto kniha mala na mňa veľký tiež vplyv, keď som sa obrátil, keď som prijal Ježiša do svojho života, vtedy, keď mi Panna Mária do môjho srdca povedala, keď som jej vyčítal, že jediná ona rozumie moje bolesti, pretože jej syn ma opustil. A on mi povedal, nie, môj syn ťa miluje. V tom môj syn ťa miluje bolo všetko. Neopustil ťa, miluje ťa, modli sa k nemu. A ona ma priviedla k Ježišovi. A ja vtedy som sa zasvetil jej srdcu. Nevedel som ešte, ako sa to robí. Ale povedal som, totus tus, možno inými slovami, chcem patriť celý tebe. Chcem byť tvoj, chcem byť mariánsky kňaz. Lebo pocítil som práve vtedy aj to povolanie ku kňazstvu toho 16. decembra. A odtedy ja cítim, že ona stále stojí pri mne. Ale ja stále obnovujem toto zasvetenie. Jedno z takých najsilnejších zasvetení svojho života som urobil 14. júla 1996. Vtedy som bol vysvetený za kňaza. Nikdy od môjho obrátenia som nepočul vo svojom srdci tak výrazne hlas Matky Božej. To je moja skúsenosť vnútorná. A vtedy pri tejto vysviacke, keď na mňa položil biskup ruky, som znova počul vo svojom srdci, ako ona sa ku mne prihovára, ako ona ma miluje a žiadala odo mňa, aby som sa jej zasvetil. Urobil som to. Zasvetil som svoju službu, svoje kňazstvo jej nepoškodenému srdcu. A viete, čo sa stalo? 14. júla 1996 som jej povedal, Mária, chcem patriť tebe. Chcem ako kňaz hovoriť o tebe. Chcem, aby si bola mojou matkou, lebo ty si mojou matkou, lebo si mi bola daná pod krížom. Nemám dnes na rozdávanie, som to zabudol, tie čotky. Zobral som viacej. A stalo sa to, že niekomu sa to nepáčilo. A nepáčilo sa mu to veľmi. Bol som jeden deň vysvetený za kňaza. Nepáčilo sa to zlému duchu. Že som zasvetil svoje kňazstvo, svoj život pre svätej Bohorodičke Panne Márii. Môj priateľ z Rádio Vatikána, Brazílčan, misionár, bol na mojej vysviacke. Potom ďalší môj priateľ z Paraguaja, ďalší môj priateľ z Talianska, pretože som študoval v Taliansku posledné 2 roky. A tak oni boli takí moji po našomu šahváriť, že ktitori. Znáte, čo to ktitori? Ktitor. Otec Václav, ty si východňar pôvodom. Ktitor, že? Včera sme rozoberali slovo okolica. Viete, čo to je okolica? Musíte prísť ku nám na Rusnaky. Ktítor to je sponzor. A on bol takým môjim sponzorom a preto som ho pozval na moju vysviacku a hneď na druhý deň som ho zavolal proste ku nám do Bardejova, pretože od 2 rokov som žil v Bardejove, to je moje rodné mesto, hoci som sa tam nenarodil. A boli sme u nás doma, samozrejme môj otecko na klavíri zahral najnovšie skladby, veľmi sa dobre cítili, šli sme do brajských kúpeľov a tak ďalej a vracali sme sa 15. júla večer, už podvečer, na sviatok Panny Márie Karmelskej do Michalovec, do kláštora nášho, tam, kde máme viceprovinciu. No a čo sa tak mohlo stať? Bol som jeden deň kňazom, neslúžil som jednu svätú liturgiu
bol niekto, komu sa to veľmi nepáčilo, zlý duch. No samozrejme stalo sa to, že my sme havarovali. Už sme havarovali, 3-krát sme sa obrátili. Ja už som pamätal len to, jak som vychádzal z auta. Nič sa nikomu nestalo poriadne, len mne. Liečil som sa skoro rok a pol. Skoro som bol na vozíku, ale bol som uzdravený cez pomazanie chorých, cez sviatosť uzdravenia. A vtedy som tak si povedal, keď tak zlému záleží na mne a chce zničiť môj život, o to viac budem sa zasvedcovať Pane Márii. Samozrejme, odtedy mám za sebou 8 havárií. Áno. A preto vás veľmi prosím, včera niektorí ľudia sa ma pýtali, že čo by sme pre vás mohli urobiť, Páter Mikuláš. Hovorím, viete čo? Pomodlite sa za mňa 3-krát zdravá z Mária, alebo 3-krát raduj sa Bohorodička. Lebo keď odídem z tejto konferencie, tak zlý bude chcieť ma znova zabiť. Ale nemá moc, nemá silu. Každá havária bola spôsobená, a to možno pochopíte len vy, tým, že som sa zasvetil Pane Márii. A diablovi sa to nepáči. Diablovi sa nepáči, keď seba samého zasvetíš Pane Márii. Diablovi sa nepáči, keď svojho manžela, ktorý je neveriaci, zasvetíš jej nepoškodenému srdcu. Diablovi sa nepáči, keď svoju rodinu zasvetíš Pane Márii, jej nepoškodenému srdcu. A diablovi sa tiež nepáči, aby sme sa zasvetili jej nepoškodenému srdcu. Ale my jej patríme. My sme jej boli daní pod krížom. My sme jej deti. Slovenský národ sú jej deti, milované deti. My sme stred Európy. Boh si nás len tak nevyvolil. Poviem vám pravdu, že práve tento rok 7 bolestí ma naučil znova rozímať nad týmito 7 jej bolestiami, týmito tajomstvami. Nemusím ich teraz vymenúvávať, ale ma to znova otvorilo. Drahí bratia a sestry, zverme sa jej, ale aj zasveťme sa jej. Zasveťme sa Panne Márii. Je to veľmi dôležité. Urobme to, pretože ona je našou mamkou, ona je našou matkou. Je to veľmi vážna téma. Je to veľmi vec dôležitá. Bol som pred 2 rokmi, ja to tak hovorím, že medzi Indiánmi v Mexiku. Bol som v Guadalupe. A určite všetci poznáte ten veľký zázrak, ktorý sa 9. decembra 1951 stal. Že Panna Mária sa zjavila obyčajnému Indiánovi, Juanovi Diegovi. Ale čo sa všetko stalo? Inakšie niekedy dávno v cirkvi sa slávilo už teraz slávime 8. decembra, nepoškodené počatie, a vtedy sa slávilo toho 9. A čo sa stalo, aký zázrak? Boli tam, v Mexiku boli proste španielskí misionári. A oni 10 rokov pracovali a evangelizovali. Robili veľmi dobrú robotu. Ale za 10 rokov sa tam obrátilo len niekoľko tisíc Indiánov. Ale keď sa Panna Mária zjavila a začali títo Indiáni prichádzať ku tejto tilme, ktorá sa ukázala potom, ktorá je zachovaná, bol som tam, modlil som sa pri nej 3 dni, tak všetci Indiáni padali na kolená a uverili v Ježiša Krista a za 10 rokov sa ich dalo pokrstiť 9 miliónov. Úplné prebudenie. To úplné prebudenie Boh urobil v Portugalsku. Mám to tu tak, kde napísané, ale neviem, či to teraz tak
Narýchlo nájdem. Áno, našiel som to. V roku 1917 bolo len 18 seminaristov a po zasvetení v roku 1933 ich bolo 201. A diecéza za diecézou rozprávala o veľkom zázraku, povolaní. Viete, to, čo teraz poviem, to nie je kritika. To je moja i tvoja zodpovednosť, že asi sa málo modlíme. Do Košického arcibiskupstva do prvého ročníka nastúpil jeden kňaz. Jeden bohoslovec. Jeden bohoslovec. V Trnavskej koľko? Není to otec Jan Halon, že by nám proste povedal. Jeden tiež? Jeden. Naša cirkev grécko-katolícka zažila obdobie 18 rokov, keď sme nemali kňazov. Chvála Bohu, že ešte komunisti nezničili rímsko-katolícku cirkev, čiže mohli sme chodiť do rímsko-katolíckych chrámov, mohli sme sa zúčastňovať katolíckych obradov. Ale 18 rokov sme nemali sme kňazov. Môj detko bol odsúdený, bol vo väzení, bol v Ilave a tak ďalej. Nakoniec sedel len tam, už nepamätám teraz presne. 3 roky bol v vyšetrovacej väzbe. Viete, čo to je vyšetrovacia väzba? Každé 2 hodiny vás budia. Každé 2 hodiny vám svietia do očí. Keď rok pred smrťou, keď zomieral sa, tak vo sne proste kričal, nebite ma, netrhajte mi nechty. Viete, z toho podvedomia mu to všetko vychádzalo von. Ale odpustil všetkým. Tak ako náš blahoslovený biskup Gojdič odpustil všetkým. Tak ako náš blahoslovený Metod Dominik Trčka, a jeho tu so sebou nosím, relikviu. Hovoril som vám, že mám ich veľa. A oni tu sú známi, títo svetci. Sú tu. O čo viac Panna Mária je tu s nami. A pri svätej omši, ktorú budeme dnes slúžiť, je najšpeciálnejším spôsobom prítomná. A teda viem, čo to znamená. Ja neviem, ale moji rodičia mi rozprávali, čo to znamenalo, keď 18 rokov neboli kňazi. Keď nebudú kňazi, kto premení chlieb na telo Ježiša Krista? Kto premení obyčajné víno na krv Ježiša Krista? Kto to urobí? Lekár, právnik, učiteľ? Nikto. Kňaz. Zasveďme našich chlapcov, našu mládež, nepoškodenému srdcu Panny Márie. Zasveďme rodiny, nepoškodenému srdcu Panny Márie. Zasveďme Slovensko, nepoškodenému srdcu Panny Márie. Amen. A urobme to spolu s našimi milovanými biskupmi, s našimi pastiermi, ktorých nám Boh dal. V jednote s katolíckou cirkvou, našim pápežom, Františkom, rímskym pápežom, ako my to hovoríme. Zlý nenávidí Matku Božiu. Zlý nechce, aby sa o nej hovorilo. Dokonca Portugalsko tým, že sa zasvetilo, bolo zachované aj od devastácie druhej svetovej vojny. Dokonca pápež Pius XII vyjadruje aj údiv, že Portugalsko bolo ušetrené hroz španielskej občianskej vojny a komunistickej hrozby ešte predtým. O červenej hrozbe, ktorá vám hrozila a bola tak blízko a predsa sa jej vyhlo takým neočakávaným spôsobom, hovorí Pius XII. 6. februára 1938, 7 mesiacov pred vyhlásením druhej svetovej vojny, sestra Lucia písala svojmu biskupovi Monsignorovi da Silva, povedala mu, že vojna je bezprostredná, ale potom hovorila o zázračnom prísľube. Povedala, v tejto hroznej vojne bude Portugalsko ušetrené kvôli národnému zasveteniu, nepoškodenému srdcu Panny Márie, ktoré urobili biskupy. Amen. A musím dodať, že k tomu je ešte pozoruhodné, že sestra Lucia 2. decembra 1940 písala pápežovi Piovi XII., aby mu povedala, že Portugalsko príjme počas tejto vojny osobitnú ochranu.
ktorú by aj iné národy dostali, ktorú by aj iné národy dostali, počúvajte, keby biskupy zasvetili ich národy nepoštenému srdcu Panny Márie. Consacrare. Po portugalsky consacratio, neviem, či som dobre vyslovil. Jasné, konsakrácia, zasvetenie. Aj všetky iné jazyky to užívajú. Zasvetiť sa jej. Poviem vám jeden príbeh, možno tu nebude veľmi pasovať, ale možno aj áno. Keď som bol na vojne, čiže na základnej vojenskej službe, tak ma napadol jeden človek, vojak, ktorý sa dozvedel, že bol som tedy v nemocnici. Na vojne som bol 9 mesiacov. Mi vypočítali, že som 9 mesiacov strávil v nemocnici. No, viete. Evangelizoval som, chodil som, zasvedcoval. Diabol si robil tiež svoju robotu, hej. Ale Boh je silnejší, lebo diabol je porazený pod krížom. A máte písmo sväté? Niekto také... Dobre, daj písmo sväté? Počkajte, to sa mi tak rozpadáva. Také veľké potrebujem písmo sväté. Kto má veľké písmo sväté? Takú poriadnu Bibliu. Tak, to je to. Erik, poď, použijem si teba. Počkaj, podrž mi Bibliu. Teraz som sa dozvedel, že ja ležím na jednej izbe a rozhodol sa, že ma zabije. Bol z Prahy, alebo od Prahy tam niekde a bol v takej Special Force. To bola taká skupina. Boli to bojovníci, ktorí bojovali niekedy vo Vietname a v Prahe tiež vznikla taká skupina, ktorá sa učila, ako zabíjať proste. No a on si zobral takú strunu. S tou strunou mal prísť ku mne, dať mi ju na hlavu, robil by to, no a odrezal by mi hlavu. Zabil by kresťana, mal by dobrý skutok. Zabil by kresťana, on mi to potom povedal. No a predstavte si teraz, on sa dozvedel, že ja som kresťan, vedel, že som na tej izbe, ja som ležal na posteli, on teraz tam vošiel s tou strunou, tak ju mal. Ja keď som ho zbadal, si hovorím, je mi koniec. Ale vtedy som si spomenul, že ak je Boh s tebou, kto je proti tebe? A po ruke som nemal inú zbraň, len Božie slovo. Erik, ty sa tak postav, budeš mať tú strunu, akože, hej? A ja som mal Božie slovo. No drž tú strunu, tak, držíš tú strunu, tak. A ja som stal z tej postele a urobil som toto. A on stal so strunou a ja s Božím slovom. A on stal so strunou a ja s Božím slovom. A on stal so strunou a ja s Božím slovom. Viete, ja už nepamätám, či sme tam stáli 3 minúty, či 15, či 20, či pol hodiny, ale myslím, že okolo pol hodiny to bolo. No tak sme stáli. A ja som sa modlil. Pane Ježišu Kriste, prosím ťa, daj mi silu. A vtedy mi Boh hovoril, ja som s tebou. Ty sa nemusíš bať zlého. Ja som s tebou. A vtedy si hovorím, Pane, máš moc obrátiť tohto človeka? Čo si myslíte? Má moc Boh obrátiť človeka, ktorý ma prišiel zabiť? Amen. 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 Jak to je Efezanom? Božia výzbroj. Čo je slovo Božie? Meč. Meč ducha. On mal čo? On mal strunu. Ja som mal meč ducha. Amen. Ja som mal meč ducha. Vierka, už končím. To je moja zlatá mamka duchovná. My si to tak môžeme povedať. A držal som to Božie slovo
A viete, čo sa stalo? Erik, drž. A spadni teraz. Amen. Pane Ježišu Kriste, prosím ťa za tohto môjho brata. Vstup do jeho srdca. Zmeni jeho život. A ten človek stál a začal plakať a plakal možno hodinu. Potom mi všetko porozprával, že ma chcel zabiť. Ďakujem ti, Erik. Potlesk. A vtedy mi povedal takú jednu vec, že oni podpisovali zmluvu s diablom, krvou. A on sa zasvetil diablovi. Nezveril sa mu. Zasvetil sa mu. My patríme Bohu. A Boh nám dal ten veľký dar, že nám dal Pannu Máriu sedembolestnú v našej slovenskej krajine. Všetkým tým, ktorí tu žijú. Rusíni, Maďari, Poliaci, Nemci, všetci, ktorí tu žijú v tejto slovenskej krajine a my a Slováci, ako hlavný národ, všetci sa máme zasvetiť jej nepoškvrnenému srdcu. 7 bolestnej Panne Márii. Zasvetiť sa a zveriť. Pápež František Rímsky, čítal som to v katolických novinách, 3-krát teraz v poslednom čase použil slovo zasvetenie, 2-krát zverenie. Zasveťme sa jej a zverme. Zverme a zasveťme sa. Nech to už bude akokoľvek, ale zasveťme sa jej. Urobme to. Ja ti ďakujem, Panna Mária, teraz za tento tvoj drahý ľud. Postavme sa. Panna Mária, ty aj teraz si tu prítomná, pretože tam je tvoj syn, tam si ty. Výnimočným spôsobom budeš prítomná na svätej omši. A ja ťa prosím, Matka Božia, vypros nám túto milosť zasvetenia sa tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Ty si 7 bolestná, ty si plná bolesti. Neopúšťaj náš národ, neopúšťaj našu krajinu. Skúste opakovať za mnou túto modlitbu. Panna Mária 7 bolestná. Teraz v tejto chvíli ťa prosíme o tvoju mocnú ochranu. Teraz v tejto chvíli seba, svoje rodiny, našu farnosť, našu katolícku cirkev na Slovensku, naše Slovensko. Zverujeme a zasvecujeme tvojmu nepoškodenému srdcu.